Takže priatelia, ahojte, dneska opäť rýchly autovlog, teraz je to z prostredia práce, nevykladám, nenakladám, už som vyložil, len teda čakám na papiere a žiaľ nie vždycky sú tie papiere hotové hneď, takže ešte musím trošku čakať, takže sa vám aspoň prihovorím. Dlho som sa vám neprihováral, takže možno niektorí, čo nesledujete Instagram Pauliho BMW, tak neviete, čo je vlastne nové. Nové je teda to, že teda F-ko už máme pojazdné, nebolo vyslovene nepojazdné, len som teda robil servis. Teda konkrétne môj brat robil servis, rozvody, ojničné ložiska, vysokotlaké čerpadlo, olejové čerpadlo, turbo, žhaviče, predné brzdy, náprava. Prednú nápravu musíme ešte dokončiť, ešte mi tam chýba pár vecí, konkrétne vrchné tie podkovičkové ramená, ktoré sú na tlmiči, plus vrchné uloženie a teda čapy riadenia, nech to je všetko Alesi Nordung, tip top, teda na ten môj štýl, aby všetko bolo tak, jak ja si predstavujem. Každopádne ja som sa možno nejak nevyjadroval k tomu nejakému tomu problému, aj keď teda v poslednom videu som sa to snažil nejak možno aj priblížiť, alebo teda s tými ostatnými videami. Ja som vlastne F-ko sa rozhodol kúpiť preto, aby som mal s tým nejakú skúsenosť, aby sme sa zase vedeli posunúť ďalej, aj aby som vám vedel povedať, že čo a ako s tým autom. Dobre vieme, že jednoducho tam veľa ľudí hovorí, čo sa týka nejakých tých užívateľských recenzií, že ako problematické rozvody, ojničné ložiska, vysokotlaké čerpadlá a tak ďalej. Ale tuto je jedno také ale, ktoré treba spomenúť, že napríklad ojničné ložiska sú najväčším problémom pri motorizácii, ktorá bola označovaná napríklad ako M550D, takže ten 3 liter s 3 turbami, pretože ten motor má jednoducho taký krúťak, taký výkon, že jednoducho tie ojničné ložiska sa ľúbili vydierať. A aj keď ste menili olej tak, jak bolo treba, jednoducho nebolo to až tak na to prispôsobené. Napríklad potom ešte boli problémy aj pri iných motorizáciách s olejovým čerpadlom kvôli tlaku. Na čo ale Nemci vymysleli, myslím, že to je nejaká nemecká firma, nejakú dosť dobrú náhradu, kedy to olejové čerpadlo trošku funguje inak. Má aj menšie to ozubené koliesko, aspoň takto som sa ja dočítal z nejakých užívateľských recenzií a z BMW 4 po internete. Ale aj keby, že to idete meniť, tak stačí vám proste kúpiť také, jak tam je a máte istotu, že máte to vymenené a nebudete mať žiadny problém. Takže ja som vlastne dal vymeniť rozvody, preventívne ojničné ložiska, aj keď boli v poriadku. Olejové čerpadlo, vysokotlaké čerpadlo, to sa meniť muselo, pretože toto je napríklad vec, ktorú nemáte napísanú úplne všade. Ale môže tam byť problém s tými pilinami a je ťažko dohľadateľné, kto ako s tým autom jazdil. To znamená, že či dlhodobo sa jazdilo na rezervu, aká nafta sa tam tankovala a tak ďalej. A býva to problém pri rôznych autách, nielen pri bavorákoch, ale keď sa to analyzuje včas, aby auto zostalo pojazdné, tak akože nebudete mať problém. To samozrejme vám poviem potom už v tom pripravovanom videu, kde teda vám aj nejak ozrejmím čo a ako a prečo vlastne som X5 F-kovú kupoval. Chcel som vám len teda takto v krátkosti povedať, že teda auto je teda pojazdné, mám už na ňom obuté aj 20 kolesa letné, takže a v tom videu si vlastne povieme nejak aj viacej o tom servise. Ja to mám aj natočené, niektoré veci, ak bol motor rozobratý a tak ďalej, takže to vám všetko poukazujeme. A ak by ste mali nejaké možno prípadné otázky alebo niečo, čo vás zaujíma, tak kľudne napíšte na Instagram alebo napíšte túto do komentáru a ja vám na to odpoviem buď vo videu, alebo vám odpoviem na to ešte tu. Každopádne auto jazdí, analyzované veci boli, ešte si potrebujem dokončiť prednú nápravu, nejaké možno ešte estetické veci a akože, jak sa hovorí, som vybavený. No ale samozrejme v tom pripravovanom videu vám teda poviem, ako hovorím, nejaké zhrnutie toho servisu, nejaké moje prvé pohľady na túto generáciu a vlastne prečo som sa rozhodol pre F-kovú generáciu a hlavne prečo som sa celkovo rozhodol už zostať pri tom X-kovom segmente, takže očakávajte, že to video bude dosť také nadúpané informáciami. Čo vás bude zaujímať, čo vás zaujíma, kľudne napíšte na Instagram alebo sem dole do komentáru. Priatelia, toľko z tohoto krátkeho autovlogu. Pozdravujem vás všetkých, čo jazdíte, nejazdíte alebo iba jazdíte, ak sa hovorí, že z roboty a domov, alebo tak pre radosť, nie len ako pracovne, že ako vodiči z povolania. Dávajte si pozor na cestách, opatrne. A myslím si, že na pripravované video sa môžete tešiť. Všetko dobré, pozdravujem vás a vidíme sa na budúce. Čaute.